V Lighthouse Clube Trnava na vás čakajú sauny, masáže, cvičenia, koncerty i potešenie pre chuťové poháriky, vegetariánske a vegánske jedlá. Všetko nájdete pod jednou strechou a do konca októbra aj s malým prekvapením. Každý zákazník, ktorý príde na masáž, akúkoľvek masáž, tak potom môže s tým bločikom o uhradení masáže prísť do reštaurácie a bude si môcť vybrať z jedálneho lístku à la carte, alebo keď bude v čase obeda so šafingou, plnohodnotné jedno jedlo. Po tej sávne si trošku užiť aj vlastne dočerpanie tej energie zo stravy. Vegetariánska a vegánska strava navyše odľahčuje organizmus. Vy vlastne z mesa dostanete energiu, ale na to, aby ju to telo strávilo, tak vlastne možno ten balans, ten výsledný efekt je takmer nulový. Osobne si myslím, že keď človek aspoň 2-3 krát do týždňa dá túto odľahčenú stravu, tak to zbadá na tej svojej vitalite, na tom, že bude mať viacej energiu na iné aktivity, čiže nie na to, aby strávil jedlo. Vychutnať si môžete raňajky, obedy, dezerty i nealkoholické nápoje. Všetky produkty sú bezlaktózové, bezlepkové a cenovo dostupné. V dezertoch sa snažia množstvo cukru minimalizovať. Ide hlavne o pochúťky plné orieškov, sušených datlí, dezerty s kokosom či makom. Dodajú vám dostatok energie. V ponuke dominujú 100% ovocné šťavy, nápoje z arónie alebo kokosová voda. Zákazníkom chutí a do Lighthouse Clubu sa vracajú pravidelne. Nie sú to iba vegetariáni, vegáni, ale sú to ľudia, ktorí holdujú mäso. Sú veľmi prekvapení oni, že im to chutí. Obľúbené sú bufetové stoly. Zákazník si vyberie ľubovoľné množstvo jedla, jeho kombináciu a zaplatí podľa hmotnosti. Navštívte Lighthouse Club na Bulharskej ulici 37 v Trnave aj vy a naložte si tanier plný chuti a zdravia.